Volám sa Diana Mórová, hrám postavu Mariny vo filme Meste v tigre, či Tigre v meste. Je to taká veľmi zvláštna postava. Už keď som si to prečítala a autori mi povedali, že čo od mňa chcú, bolo to niečím pre mňa veľmi kultové a zároveň zaujímavé ako pre herečku. Zahrať takúto postavu, slangovo by sa dalo povedať, takú trošku mimo. Moju postavu vlastne najviac charakterizuje vždy ten môj partner. Ja sa vlastne odrážam od toho partnera. A keďže to bol Karel Dobrý, tak som povedala, že áno. To bolo pre mňa tiež taká veľká skúška, že nikoho nepoznáte. Idete s ním zrazu robiť scénu, že si sadnete mu na kolena a musíte byť veľmi intimní. Áno, od hercov sa to vyžaduje, ale nie každý to má, že hneď dáte na prvú. Ale toto bolo tak niečo prirodzené, asi preto, že sme do určitej miery aj nejakí profesionáli a ja hľadám, strašne mám rada, že hľadám hneď na placi to autentično. Mňa to baví. Začíname Karelovým pohľadom. Nech sa páči. Budeme, deti, vieš. Budem! Aj keby to nemalo byť s tebou. Fajči! Charakter tej postavy mi viac určil on, keď som s ním ako hrala v tej kuchyni a to ma začalo nesmierne baviť. A tam som aj pochopila, aká je tá Marina, že je expresívna, že sa vie rozplakať. Ty rozimpotentný! Ja som toto mala sama pocit s ním, keď som hrala v tej kuchyni, že s ním by som si ešte zahrala. Volám sa Diana Mórová, hrám postavu Mariny vo filme Tigre v meste, ktorý už teraz môžete vidieť v našich kinách. Takže zavrite počítače a šum do kina. Nebuď hlúpa, začni chodiť so mnou. Tigre v meste, nový slovenský film s happy endom.